V roku 1996 sme realizovali informačný systém monitorovania oxidu uholnatého a následne až do roku 2000 ďalších 6 rôznych monitorovacích systémov škodlivých látok vo vzduší, ktoré okrem CO2 snímali obsah vodíka, kyslíka, metánu a amoniaku. Tieto systémy sú neustále prevádzkované v režime 24 hodín denne, 7 dní v týždni, 365 dní v roku, a to až do súčasnosti, teda do roku 2024. Systémy boli opakovane modernizované na základe požiadaviek zákazníka, nie však kvôli poruche, ale naopak na základe technologickej obnovy a na zosúladenie s novou infraštruktúrou zákazníka. Aj napriek týmto aktualizáciám sa nám podarilo minimalizovať čas výpadkov systému počas samotných updateov. Tieto systémy sú zamerané na ochranu ľudí pred škodlivými látkami vo vzduší. Okrem zabezpečenia a ochrany je cieľom tvorcov týchto systémov aj minimalizovať zložitosť pre používateľa a poskytnúť mu jednoduchý a spoľahlivý spôsob vizuálneho a zvukového informovania o celej situácii. Tieto systémy prinášajú zákazníkom jednoduché a komplexné informácie, na ktoré sa môžu spoľahnúť.